Možno ste na dovolenke stretli ľudí, ktorí žijú v zahraničí a hovorili vám, že tam je vzduch čistejší a tráva zelenšia. A možno ste stretli takých, ktorí hovoria, že to tam je otrasné a chodia si na Slovensku dať urobiť zuby a dokúpiť do zásoby horálky. HDP a výška platov nám o našej krajine veľa nepovedia. Ale dá sa zistiť, či sa máme naozaj lepšie alebo horšie ako zvyšok Európy? Či napredujeme alebo stagnujeme? Dá. Aké čísla, také Slovensko. Viete, že naša ekonomika dosahuje iba 80% úrovne EÚ? Zanechajme našim deťom krajšie čísla. Analytici Slovenskej sporiteľni sa prekonali. Vytvorili tzv. Index Prosperity, ktorý nás porovnáva s Európskou úniou. Ako vznikol a čo o nás hovorí, nám dúfam tiež ľudskou rečou povie analytik Slovenskej sporiteľne Marian Kočiš. Čau, vitaj. Ahoj, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, zatiaľ ti rozumiem, čo hovoríš. Čo všetko ste teda porovnávali, aby vznikol nejaký komplexný obraz krajín? Čo ste do toho zahrnuli? Vybrali sme si v súčte 22 parametrov, ktoré sme rozdelili do 5 základných skupín. To bola samozrejme ekonomika, spoločnosť. Pozreli sme sa, ako sa darí domácnostiam. Pre nás dôležitá téma bolo vzdelávanie a pochopiteľne, ak sa bavíme o nejakom ekonomickom raste alebo udržateľnosti, tak sme sa pozreli aj na udržateľnosť ako takú. A dopadli sme teda tak, že skončili sme na 23. mieste z 27 štátov Európskej únie. Tá pozitívna informácia z toho je, že sme chudobní medzi boháčmi, hej? Alebo že možno podľa našho rebríčku sme najhorší medzi najlepšími. Aha, dobre. 23. miesto z 27, to akože fakt nie je bohvie čo, ale aspoň je priestor na zlepšenie, máme kam ísť, takže čo, bude to o rok lepšie? O rok to lepšie nebude kvôli tomu, že ostatné štáty nám nebežia oproti. Oni tiež sa snažia inovovať, tiež nad týmto premýšľajú a my dokonca vidíme, že oni trošičku začali možno aj skôr, ak sa len porovnáme s najbližšími susedmi, s V4, jednoducho napríklad vo vzdelávaní alebo prípadne vo výskume, ktorý robia, nás v tejto chvíli predbiehajú. Sú aj oblasti, kde sme dopadli, že relatívne dobre, teda na trojku, boli sme nejaký priemerný, to je, že udržateľnosť a spoločnosť. Čo ste v týchto oblastiach skúmali? V rámci spoločnosti sme sa pozerali teda na to, aká je tu sloboda tlače, čo sa týka novinárov. Pozerali sme sa na to, ako je príjem distribuovaný medzi obyvateľstvo. Tu sme zistili naozaj, že je sme veľmi rovnostársky štát. Čiže žiadne zlaté bankárske Mercedesy a žije si tu proste nejaká skupina, ktorá má krát milión a ostatní tu živoria. V rámci Európskej únie je tento pomer u nás najlepší. Tiež sme sa pozerali na index demokracie a index spoločenského rozvoja. Za nás je naozaj demokracia veľmi dôležitá, kde ľudia verili, alebo teda aj veria demokratickým inštitúciám. Za nás demokracia, čo sa týka nejakej budúcej prosperity a udržanie demokratickej inštitúcií, je naozaj dôležité. Čo sa týka udržateľnosti, tam sme sa v podstate pozerali na to, ako sa nám darí v produkcii odpadu, v recyklácii odpadu. Tam sme vyšli celkom dobre v prvej desiatke. Ale pozerali sme sa v rámci tejto udržateľnosti aj napríklad na znečistenie ovzdušia. Tu vidíme, že každý rok na Slovensku zomrie zbytočne kvôli znečistenejšiemu ovzdušiu 2000 ľudí. Veľmi zle sme dopadli v oblasti vzdelávania. Školstvo očividne nestíha a zdá sa, že ani nie sme taký digitálny národ, ako sme si o sebe mysleli. V PISA testovaní vidíme, že v podstate sme na priemere alebo sme podpriemerným. To ale súvisí s tým, že máme výrazné nedostatky v zapojení detí, ktoré sú z vylúčených komunít. Zároveň my potrebujeme v rámci tohto vzdelávania sa posunúť od nejakej memorovacích procesov. Ja, počkaj, tak toto sa hovorí originál od 94., keď ja som bol na strednej škole, takže musíme už to memorovanie, tam sa nič neudialo? Aktuálne, čo je naozaj pozitívne, práve od začiatku tohto školského roka beží projekt, je tam takmer 40 škôl zapojených, kde budú mať nové osnovy, kde sa naozaj ideme pozrieť na to, ako štát, či vieme učiť efektívnejšie. Ale to ide ruka v ruke s tým, že jednoducho my potrebujeme aj posilniť ten štatút učiteľa jednoducho. Ono to teoreticky nemusí byť iba o platoch, ale aj tých peňazí by v školstve mohlo byť viac. Ale potrebujeme aj ten status jednoducho. No a ako úplná katastrofa vyzerá byť oblasť domácnosti, tam sme, že predposledný zo všetkých. Ja som zistil, že napríklad v zdraví sa dožívame len 57 rokov, čiže to, aby som si tých, 14 rokov, čo je predo mnou, ešte užil. Keď sa na to pozrieš takto, síce sa nedožívame v zdraví veľa rokov, ale potom ani dlho nežijeme, takže sa až takto dlho nebudeš, ale... Sa netrápime, jasné. To je trochu čierny humor, teda viac ako trochu. Tá prosperita znamená aj, že jednoducho, ak už dosiahneme nejaký úroveň bohatstva, tak my potrebujeme aj prežiť ten život, ideálne prežiť ho dlhý a prežiť ho v zdraví. Je to
aj individuálna zodpovednosť, ale potrebujeme aj koncepčne riešiť veci. Vy ste vlastne ste si nechceli, že iba poplakať, že dobre, je to zlé a ide to ešte do väčších problémov. Chceli ste dať nejaké odporúčania, čo by sme mali ako spoločnosť robiť, aby naše deti mali lepšiu krajinu. Tak čo sú tie odporúčania? Náš model lacnej pracovnej síly, aj keď kvalitnej, je vyčerpaný. My potrebujeme ekonomiku posunúť k znalostnej ekonomike. Ak ideme posúvať ekonomiku k znalostnej ekonomike, nepohneme sa bez toho, aby sme jednoducho neinovovali školstvo, pretože my tu tých odborníkov potrebujeme buď vychovať, to je ten beh na dlhú trať, alebo pritiahnuť zo zahraničia. To nepôjde, ak nebudeme akože cieľavedomo budovať demokraciu. Tak jednoducho potrebujeme, aby rast bol udržateľný, pretože ak si zničíme životné prostredie, ale budeme mať perfektný ekonomický výtlak, tak tiež sme si nepomohli, pretože naši ľudia budú zomierať výrazne skôr. Ináč už 30. septembra máme jedinečnú možnosť tým niečo urobiť my všetci. Sme veľmi radi, že tu máme Michaelu Brchnelovú, vesmírnu inžinierku, prvú Slovenku, podľa ktorej je pomenovaný asteroid. Dobre, ale o inom som chcel. Dnes sa rozprávame o indexe Prosperity. Ak sa nemýlim, ty si teraz dokončuješ doktorát v Belgicku, predtým si pôsobila v Holandsku. Tipneš si, na akom mieste sú tieto dve krajiny v indexe Prosperity? Holandsko by som tipla veľmi vysoko, možno v rámci EÚ aj prvé alebo druhé. Belgicko by som tipla na nejaké 10. miesto plus minus. Chválim ťa, veľmi dobrý tip. Je to Holandsko je 2. a Belgicko je 7. Ale obidve tieto krajiny sú vo všetkých ukazovateľoch vyššie ako Slovensko a často na popredných miestach celej Európy. A jednou z oblastí, v ktorej najviac zaostávame, je veda a výskum a vzdelávanie všeobecne. Ty si neuvažovala, že si doktorát z vesmírneho inžinierstva spravíš tu na Slovensku? Uvažovala chvíľu a bohužiaľ na Slovensku ešte aspoň pred tými za pár rokmi toho nebolo veľmi veľa. Už sa teraz tvoria programy vesmírneho inžinierstva aj na Slovensku. Ale bohužiaľ na to, aby človek mohol robiť dobrý výskum, hlavne v tomto poli, treba naozaj technológie, výpočtovú pamäť, vysokorýchlostné počítačové centrá a aj veľakrát dobrú spoluprácu s priemyslom a s inými organizáciami. A bohužiaľ to na Slovensku ešte nie je tak dobre vybudované. Ja si myslím, že možno by bolo lepšie aj pre Slovensko, kebyže sa tieto veci naučím v zahraničí a potom vytvoríme spolupráce a tým spôsobom budeme vedieť nejak zlepšiť tú úroveň tohoto na Slovensku. Vedela by si možno vo všeobecnosti povedať, že čo sa v tom školstve v krajinách Beneluxu robí inak, že čo sú tie veci? Tak ja viem porovnať len univerzitný a vyšší level samozrejme, nie stredné školy. Vidím, že naozaj od prvého ročníka aj v tom Holandsku tak sa veľmi snažia na to, aby tie decká mali skúsenosti, akože normálne, že hands-on experience, pracujú na projektoch, pracujú v skupinách, takže sa musia naučiť spolupracovať, aj keď sa niekedy hašteria, aj keď tam sú niekedy emócie, tak musia mať výsledky. Majú veľmi striktné deadliny a požiadavky na to, čo robia. A samozrejme teda tiež sa snažia tie školy vždy spojiť tých študentov s tým priemyslom a vytvoriť nejaké tie spolupráce. Už naozaj musia dodávať projekty a je tam nejaká zodpovednosť. Tak potom z toho vzniká spoločnosť, alebo teda profesionáli, ktorí majú úplne iný pohľad, keď do toho priemyslu nastupujú. Často sa hovorí, že to, že naši študenti chodia študovať do zahraničia, nie je až taký veľký problém, ako to, že sa vyštudovaní nevracajú naspäť domov. Čo by sa z toho pohľadu muselo zmeniť, aby sme prilákali kvalitných a vyštudovaných Slovákov, aby prišli späť? Čo by to bolo napríklad pre teba? Veľa ľudí začne tým, že financie a definitívne samozrejme treba ľudí platiť, aby sa vrátili. Ale nie sú to nutne len tie financie. Tá podpora tých výskumníkov ide dosť aj za ten plat. Napríklad, mám veľa kamarátov, čo robia doktoráty aj na Slovensku, takže to viem porovnávať. U nás máme 6 sekretárok na oddelení, ktoré pomáhajú s logistikou, s manažovaním personálu. Máme finančné oddelenie, takže keď dostanete grant väčší, tak vám to finančné oddelenie pomáha manažovať tie financie, aby ste to nemuseli robiť vy ako výskumník. Máme tiež oddelenie, ktoré vám pomáha písať granty, aby teda prešli. A to sú takéto veci, ktoré vám veľmi uľahčia ten život a aj vám zaručia, alebo teda veľmi pomôžu v tom, aby ste tie financie vedeli získať. A na Slovensku vidím, že je možno do istej miery aj sa tí výskumníci boja o takéto granty žiadať, pretože potom sa z nich stanú bankovníci na ďalšie 4 roky. A tiež tam je nejaká akademická kultúra. Vidím na Slovensku, že bohužiaľ to, čo máme v tom vesmírnom sektore, je tam dosť veľa hašterenia, súboju a jasné, že treba bojovať o tie granty do istej miery, je tam nejaká kompetitivita, ale veľa z tých vecí sa dá urobiť spoločne o mnoho lepšie.
Zaujímavé. Jedna z oblastí, v ktorej sú Slováci tiež zaostalejší za Európou, sú digitálne zručnosti. Vieš toto potvrdiť? Do istej miery asi áno. Či už je to nejaké to, keď spolupracujeme so Slovákmi a máme študentov vzdielaných, tak vidíme aj to, ako vedia oni sami formátovať dokumenty, diplomky a tak ďalej. Ale aj keď ide o to žiadanie tých grantov a logistiku, tak napríklad ja som za posledné 2 roky som mala 2 granty na výpočtovú pamäť a veľa grantov na takéto cestovanie, čo som aj teraz v Norsku. Ani raz som nemusela nikam ísť, ani jeden papier fyzicky z toho nemám. Žiadne posielanie bločkov, skenovanie takýchto vecí neexistuje, pretože všetko je jednoduché riešené online. A čo viem od kolegov zo Slovenska, tak oni stratia na tom týždne, že musia vypisovať dokumenty, skenovať, lepiť bločky a tak ďalej. Tiež na takej nejakej osobnej úrovni, že ja som na Slovensku som ani nežila ako dospelý človek poriadne. Potom som bola 5 rokov v Holandsku a teraz som 4. rok v Belgicku. A zo Slovenska, čo mám dokumentov, ktoré nemôžem stratiť, pretože na internete sa nedajú získať, tak mám celý šanón. Je z toho pohľadu ešte nejaký výrazný rozdiel medzi krajinami, ktorý ťa vždy zarazí a nevieš si ho vysvetliť? Rozmýšľala som nad tým a dosť ťažko zovšeobecňovať, ale ja by som to nazvala také nejaké nastavenie mysle, čo sa týka sociálnej zodpovednosti a toho, ako ľudia vnímajú nejaký ten bigger picture, ten väčší obraz toho celého. A patrí do toho napríklad to, že pochopenie toho, že tebe bude dobré ako človeku, keď sa bude aj spoločnosti dariť a že veľakrát, treba možno spolupracovať a dať ego stranou, aby tie výsledky boli lepšie pre vás všetkých. A či už je to na takových malých leveloch ako agresivita na cestách. Slováci sú super, ale je nás málo a pokiaľ chceme niečo dosiahnuť, tak naozaj sa podľa mňa musíme spojiť a robiť veci spolu. A tam je to ešte extra o to dôležitejšie, než možno v iných krajinách a podľa mňa nám toto úplne ešte nejde. Nejak vidieť nejaký ten väčší zmysel toho celého a byť schopný ísť za tým a dať to svoje ego stranou. Tak to je hrozne zaujímavé. Toto je vec na zamyslenie pre každého z nás. Index prosperity hodnotia rôzne faktory v spoločnosti. Aké rozdiely ty vnímaš v nejakej demokracii, v médiách, krajinách Beneluxu? Nejaký ten vzťah tej politiky a spoločnosti je o dosť iný. Je tam o mnoho väčšia dôvera v politikov a vo vláde. Toto vidím aj u nás a je to možno aj tým, že napríklad v Belgicku sú povinné voľby. Takže čo je to, povinné voľby? Že akože musíš ísť voliť? Každý musí ísť voliť, pokiaľ samozrejme je niekto v nemocnici, tak nemusí. A čo sa stane, keď nepôjdeš? Ak nemáš dôvod, že nevieš vysvetliť, tak je tam nejaká sankcia 5, 10, 15 eur. Ale už len to málo stačí na to, že mám pocit, že tá účasť na voľbách je cez 90% každýkrát. Takže ľudia jednak idú voliť a druhá, samozrejme, potom sa to úplne iným spôsobom v novinách a v správach prezentuje. Čiže čo som si všimla, tak na Slovensku niekedy ma až tak pobaví, keď vidím, aké témy sa v správach o 8 riešia. Medvede. Keď prejdú tie hlavné témy, tak potom sa tam rieši, že sa niekde pri dedine ukradla tabula. Čo samozrejme chápem, že to pre tých ľudí lokálnych veľa znamená, ale u nás mám pocit, že sa mnoho viacej riešia globálne problémy. Pozerajú sa na to analytici, vysvetľujú, čo sa deje vo svete, tak aby to aj normálny človek vedel pochopiť. Čiže možno akože tie médiá majú čo dobiehať? Že možno oni by sa tiež mali nejak profesionálnejšie stávať k tomu, čo uvidíme v hlavných správach? Podľa mňa, čo som počula protiargument, prečo to nerobia, je to, že sa to ľudí nezaujíma. Ale podľa mňa sa to dá urobiť zaujímavé, lebo vidím aj v Holandsku, aj v Belgicku, že to v médiách riešia a ľudia to čítajú, pretože to vedia tak napísať, že to tí ľudia chápu a že ich to zaujíma a že tam vytvoria ten link k tomu, že ako to vlastne ovplyvňuje naspäť Belgicko, Holandsko alebo prečo to je pre nás dôležité. Jasné. A je niečo, čím by sa mohlo Belgicko inšpirovať Slovenskom? Myslím si, že na Slovensku je relatívne dobrá angažovanosť motivovaných ľudí, či už to sú dobrovoľníci, čo sú neziskové organizácie. Mám pocit, že na Slovensku je strašne veľa super ľudí, ktorí sa naozaj snažia, aj napriek tomu, že sú buď zle ohodnotení, alebo nie sú vôbec ohodnotení, ale stále im na to veľmi záleží a takýmto spôsobom sa snažia vylepšovať tú krajinu aj v oblastiach, kde ten štát moc teda bohužiaľ neprispieva. Ja si neviem predstaviť, čo by títo ľudia dokázali spraviť, keby sú o trocha lepšie zaplatení a majú o trocha lepší prístup k zdrojom. Dobre, a ešte jedna veľmi dôležitá otázka na záver. Ako sa volá tento asteroid? Ten asteroid je 31462 Brachnelová. Čo by sme mali spraviť, aby naše deti mohli rátať s lepšou krajinou?
Ani v domácnosti, ani v rámci štátu by sme nemali našim deťom zanechať zbytočne veľké dlhy. Trh práce sa bude neustále meniť a vyšší príjem získame len keď budeme mať kvalifikovaných a vzdelaných zamestnancov, ktorí budú vedieť flexibilne reagovať. Aby sme úspešne konkurovali v digitálnom svete, musíme zlepšiť digitálne zručnosti celej populácie. Do pracovného procesu musíme zapojiť aj vylúčené komunity, dlhodobo nezamestnaných a integrovať cudzincov. Dobré vzdelávanie, kvalitné školy a excelentné vedecké inštitúcie podporia vznik inovatívnejších foriem podnikania a udržia talentovaných ľudí v našej krajine. Keď sa zameriame na trvalo udržateľné riešenia, ochranu životného prostredia, budeme žiť zdravšie a dlhšie životy. Musíme tiež budovať demokraciu a silné inštitúcie. Krajiny s rozvinutou demokraciou sú jednoducho bohatšie a šťastnejšie. Populizmus si už nemôžeme dovoliť.